Čauko. Tak opúšťame náš hotel po 3 dňoch v Hanoji. Je čas posunúť sa ďalej. Vyrážame smerom na juh. Cieľ máme taký, že chceme prejsť verejnou dopravou celý Vietnam zo severu na juh, čiže z hlavného mesta Hanoja až do Ho Chi Minh City na juhu, čo je najväčšie mesto vo Vietname. No, takže 3 dni sme boli teraz v Hanoji. Tu sme bývali. No a bukli sme si autobus. Ideme teraz do mesta, jak sa to volá, Hoi, Dong Hoi. Sa milia tie názvy. Do mesta Dong Hoi. Malo by to trvať 7 hodín. No a prvýkrát pôjdem spacím autobusom. Tak sám som zvedavý, ako to bude vyzerať, ako tá cesta bude prebiehať, lebo čo som pozeral na internete všelijaké videá, tak tí vlaky zajedno boli vypredané, boli drahšie ako lietadlo a dosť nepohodlné. Všetci hovorili, že to nejako išli napríklad nočným vlakom a že to nejako skákalo, proste nevyspali sa aj tak v tom. Takže my sme tú cestu, alebo chceme tú cestu rozdeliť na viacero zastaviek, že si dáme maximálne, no neviem či maximálne, no dáme si nejaké úseky, takže tento bude trvať 7 hodín. 7 hodín. Ideme do toho mesta Dong Hoi. Potom sa chceme zastaviť Hue, čo je známe historické mesto. Z toho Dong Hoi do Hue by to malo trvať 3 hodiny. Potom ideme do Da Nangu. To je v podstate letovisko, sú tam aj pláže, nejaký akvapark, ako také väčšie mesto, to je stred Vietnamu. No, z Da Nangu, za tým je ešte kúsok mesto Hoi An, čo viacerí cestovatelia odporúčajú, že keď ste tu, už aby ste sa tam zastavili. Takže tam mrkneme, ešte nevieme teda, či koľko sa kde zdržíme. Nemáme nič dopredu zabukované, takže plán je iba taký, že sa tam zastavíme, možno iba na jednu noc. No a z toho Hoi An potom chceme zase pokračovať do Nha Trangu. Tam by to malo byť, podľa mojich informácií, čo som si našiel o tom všetkom, asi také najlepšie z celého Vietnamu, alebo no ne, z celej tejto trasy neviem, z celej trasy najlepšie asi Thajsko, ale najlepšie z celého Vietnamu. Je tam aj veľký asi taký akvapark, niečo jak Tatralandia, možno je to aj väčšie ešte, ale je to na ostrove. Neviem, jak sa volá teraz ten ostrov. Keď tam dorazíme, ak teda dorazíme, skúsim niečo natočiť. Idem sa tam pozrieť. No, tak nič, no ideme peši z našeho hotela na zastávku autobusovú. Je to asi kilometr, tak už máme trochu času, tak sa prejdeme po Hanoji. Tak toto vyzerá. Celé mesto. Takže pocity po 3 dňoch v Hanoji. No. Premávka asi takáto. Znamená miliarda, jak nie 1,5 miliardy motorek. Obrovské množstvo motorek, dosť veľký smog. Neviem, no viacerí takí youtuberi, čo sa zaoberajú cestovaním, hovorili, že sa tešia do Hanoja, že to je ako dobré mesto a proste sa sem tešia, že to chcú vidieť a všetko. Ale za mňa si myslím, že sú tu oveľa krajšie miesta vo Vietname, ako je Hano, chápem, kto je vo Vietname, Hanoj treba vidieť. Ale je tu obrovský smog, ako 3 dní sme tu a za 3 dní pomaly nevyšlo vôbec slnko, no takto vyzerá obloha z
skoro stále. Proste nejakých, koľko môže byť, 22 stupňov. A zamračené stále, ako zima není, ale není to, ako bolo, není to počasie, ako bolo trvať v Thajsku, na Pattaji alebo v Bangkoku. Že je to dosť, je to zamračené a myslím si, že to je spôsobené tým smogom, že úplne to je zastreté, proste šedé, dosť to cítiť. Taký som aj nasypaný a cíti to na dýchaní proste, no. Takže toľko počasie, toľko premávka, samozrejme premávka Hanoj je teraz aktuálne okolo 9 miliónov obyvateľov, rok 26, 9 miliónov, strašná premávka, hovorím ešte raz, strašne veľa benzínových motoriek a je to proste cítiť vo vzduchu. No, tam je napríklad križovatka a hento keď vyrazí, tak ťa osí. Na druhej strane pomerne v tej premávke, ako nehovorím, že to je bezpečné, ale nič sa nám nikdy nestalo, keď ideme aj cez prechod, alebo tak tie motorky idú proste stále a oni už sú zvyknutí, samozrejme, že trúbia, ale netrúbia na to, že idete pomedzi nich, ale trúbia na to, že upozorňujú, že idú oni. No a samozrejme, keď každý zatrúbi niekoľkokrát, tak nič iné nepočujete, len trúbenie. No, takže oni sú celkom zvyknutí na to, že sa napríklad tuto je 6-prúdová cesta a není až taký, alebo tak, kto je zvyknutý, tak není až taký problém sa dostať na druhú stranu. Jednoducho sa vyberete pomedzi tie motorky, auta a všetko a oni už sú na to zvyknutí, oni vás, ne oni, že pustia, ale ako dávajú na vás pozor, že vás nezestrelujú len tak, hocikto, no proste idete pomedzi, len, nemôžete zastaviť, no idete pomedzi nich a nemôžete vstať. Takže toľko len asi k bezpečnosti, no jasné, turisti z Európy sú na toto moc nezvyknutí, alebo inak, no, takí, čo cestujú a vedia, jak to tuto v tej v Ázii celkovo, jak to chodí, tak sú na to zvyknutí. Ale kto tu je prvýkrát, tak na toto moc zvyknutý nebude, no a zdá sa mu to ako obrovský chaos. To isté bolo v Kambodži. Tam to bolo možno ešte aj o stupeň horšie. Ale tak ja som vedel, že čo ma čaká. Samozrejme, vo Vietname tých motorek ešte viac, čo som pozeral informácie, tak Vietnam je 4. krajina na svete v počte registrovaných motoriek, čiže okolo cez 70 miliónov registrovaných. To čo tu je možno neregistrované ďalších niekoľko 100 000, no. Takže takto. Toľko premávka, počasie. No, čo sa týka jedla, samozrejme Thajsko je lepšie asi vo všetkých smeroch, no, ako Thajsko je veľmi orientované na ten turizmus a tým pádom je všetko tomu viac prispôsobené, no, ako aj tých turistov, je to základný pilier, ten turizmus je základný pilier ich ekonomiky, takže majú to prispôsobené, majú k tomu prispôsobenú dopravu. Chodí tam teraz veľa Rusov, čiže európskych turistov. No a majú tomu prispôsobené aj jedlo, aj služby, aj dopravu, aj všetko. No. Ten Vietnam voči Thajsku není až tak turisticky rozvinutý. Samozrejme je tu veľký turizmus, na posledné roky sa Vietnam navštevuje oveľa viac, jak to bolo v minulosti. Ale je tu aj tak, voči Thajsku je tu veľký rozdiel. No a tá samotná strava, zvyknutý som na juhovýchodnú Áziu, čo sa týka stravy, ale Vietnam ma dokázal prekvapiť v niektorých veciach. Napríklad, takto ide človek po ulici,
takto sa pripravuje jedlo, to by ešte bolo v polke, ale na takomto chodničku, jak je napríklad tento predo mnou, sú schopní pani rozloží grill a grilluje kuracinku, kuracie nožičky, konkrétne paprčky, no jak sme včera videli, takže kuracie paprčky to by som už asi nedal. To som v Thajsku nevidel. No, je tu aj o trošku viac väčší bordel asi na tých ulicách. Ako videl som bordel aj v Thajsku, ale v turistických zónach, destináciách, mestách, pri plážach, tak tam vôbec, tam je to čisté. Ale napríklad mimo miest, keď človek prechádza krajinou, tak samozrejme vidno plasty, všetko porozhadzované, takisto, no. A tento Vietnam, čo sa týka aj mesta, je možno, a ťažko povedať, no keď to porovná človek s Bangkokom, neviem, ja ktorá štvrť asi. Videl som aj v Bangkoku, proste bordel v určitých štvrtiach, sú tam štvrte, kde chodí veľa turistov, tak tam je to samozrejme trošku lepšie a to je asi všeobecne na svete. Tuto je to také trošku asi špinavšie, no. A takto vyzerá premávka. Takže vyroja sa motorky a gosy. Tam je, a presne takto. Jeden ide z jednej strany, druhý z druhej, pomedzi seba. Nikto do nikoho nenabúra, jednoducho v strede križovatky sa obídu a idú ďalej, no. My z Európy sme na toto není moc zvyknutí, ale oni sú na to asi zvyknutí, pretože ich je tu fakt miliarda. Každý trúbi, no a takto to fungujú každý deň. Tam napríklad je červená, všetci sú nachystaní na štart a práve vyražajú. Takže keď osy vyletia z úla, no, takto to vyzerá. Obrovský chaos. Ja neviem, tu aj nejaké pravidlá majú, ale oni si v tom rozumejú, no jednoducho, to je koľko? Raz, dva, tri, štyri pruhy. Raz, dva, asi štvorprudová cesta. V jednom pruhu idú dvaja, niekedy aj traja vedľa seba. Prevážajú na tom všetko, na tých motorkách. Ale videl som tu za celý čas z milióna motoriek, videl som tu jednu nehodu, dá sa to nazvať nehoda, ako osobné auto ťuklo len do motorky a malinko nárazníkom ťuknul do nej, lebo odbočovala nejak narýchlo a spadla, ale nič, neriešili, nevolali nikoho, proste sa postavili, pani sadla na motorku alebo dievčina sadla na motorku, niečo tam povedali, nešli ďalej. Takže asi sa, ja neviem, či to vôbec aj ako poistky, ak tu fungujú a tieto veci, ale asi áno, nejaké poistky, áno. Ale také bežné, nejaké ťukance alebo takéto veci to absolútne neriešia. Niekedy úplne vôbec a niekedy len si niečo medzi sebou vysvetlia, ale že by volali policajtov k tomu a dokumentovali, fotili všetko, jak u nás. To som tu nevidel, no. Takže toľko moje pocity z Hanoja, ktoré som tu mohol za tie 3 dni postrehnúť. Dobre, za chvíľku sme na zastávke. Natočím ešte ten autobus, čo sme si to objednali. Sám som prekvapený, sám neviem, čo to bude. Pretože spacím vlakom som šiel v Thajsku, ale spacím autobusom som nikdy nešiel, tak vôbec neviem ani, čo mám od toho čakať, no. Keď dojdeme na zastávku, keď dojde autobus a nastúpime, tak natočím ešte, jak to vyzerá. Potom jak nezaspím, lebo za 3 dní som tu naspal možno 6 hodín, no každý deň možno 3 hodiny, takže som dosť nevyspatý. Takže jak nezaspím v autobuse, v spacom autobuse,
Tak skúsim niečo z toho natočiť ešte, ako to vyzerá, nejaké pocity z tej jazdy. No, čo by som tu k tomu ešte povedal? Ako poviem, jednoznačne, no, keď tu človek nikdy nebol, samozrejme treba to navštíviť, treba to vidieť. Ale není to zas, je to také klasické azijské veľkomesto, no není to zas miesto, kde by ste sa chceli stále vracať dokola. Napríklad, neviem, no, v Bangkoku som bol 4-krát a idem tam ešte aj teraz 5, takže Hanoj som videl, asi stačilo. Samozrejme, však každý má z toho iný pocit. Nehovorím, že niekedy v budúcnosti sa tu ešte nepozriem, lebo nestihli sme, nevychádzal by nám to časovo. Chceli sme ísť pozrieť tú zátoku Halong Bay, čo je známa zátoka na východ od Hanoja, na pobreží samozrejme mora. Tam sme to nestihli, lebo by nám to nevychádzalo časovo moc dobre. Tak nehovorím, že niekedy sa tu možno ešte pozriem, keď niekde natrafím na výhodné letenky. Tak rád by som videl tú zátoku. Aj tu v Hanoji sú ešte nejaké miesta, ktoré som nestihnul vidieť, ktoré sme nestihli navštíviť, takže možno sa tu niekedy ešte pozriem, no. Uvidíme, sám neviem. Ale stojí to za to vidieť a myslím, že ako 3 dní stačí. 3 dní bohato stačia na toto mesto. Hlavne ten smog, no. To sme, neviem, v Bangkoku je takisto, ja neviem, to je 7 miliónové mesto, tuším. A pohybovali sme sa tam bez rúška, bez všetkého, je tam asi ešte teplejšie, jak je tu. Ale nevnímal som tam vtedy až tak ten smog jak tu, no. Možno, či to je menej nasmogované, až toto je viac, alebo kvôli čomu, ale dosť to tu je cítiť, no. Dosť sa ťažko dýcha. Trošku ako sú nachcípaní, neviem teda, či to je z lietadla, alebo z toho, celkovo z toho, že u nás v januári bolo minus 10, keď sme odchádzali. Došli sme na Pattaju, do Thajska, alebo teda do Bangkoku sme došli, tam bolo večer o koľkej, keď sme došli, ja neviem, dajme tomu večer o 9, 30 stupňov ešte. Takže samozrejme studenú vodu sme pili všetko, no možno aj z toho som prekladnutý, nachcípaný. Potom sme išli lietadlom do Hanoja z Bangkoku, takže to mi moc nepridalo na tom, aj to lietadlo, no ale ak som došiel do Hanoja, tak komplet tak ako, dúfam, že nebudem mať nejaký zápal, no. Nádcha, zle sa dýcha. Neviem, dúfam, že to zlepší. OK, tak len toľko. Ideme na zastávku. Keď dojde dostavník a nastúpime, natočím video, jak to vyzerá a potom sa prihlásim. Zatiaľ, čaute.